Veľa ľudí má také zdravotné problémy, že by chceli a nemôžu. To je pravda. Vidíš to? A veľa ľudí, ty kokos, je takých, že môžu, zdraví sú a nechcú. Vieš, tak to je... Do nás vidí prvýkrát, tak ten si nás mýli. Sme mysleli si, že hopa čipále, ne? Potom rôzne dynastie, také akože rodiny. Jak my sme v Seredi Bihariovská, napríklad vo Váhovciach Bangovári, Bangovci, v Trnave sú Borákovci a tak ďalej. Takže my sme také familie. Robím si teraz konzervatórium v Topolčanoch. Dneska to už není také, dneska sa každý naháňa, dneska je každý draví veľmi, dneska to už tam není takéto úprimné medzi. Priemerné za mesiac by som chodil na nejakých 6 akcií. Takže ja robím v Lidli, v priemyselnom parku na Seredi, takže tam som 4 roky. Môže byť, ale ja sa snažím byť taký pozitívny. Ja keď dojdem, tak ja vždycky s úsmevom na tvári a teraz ideme do Švajčiarska hrať portugalsko-cigánsku svadbu. Budeme v Bratislave, Madison Park, hrať medzinárodný